Zopakoval som, že je zvláštne, že po tom, čo Európska únia urobila pre Ukrajinu, nie sme ako obrovská medzinárodná organizácia schopní presvedčiť alebo prinútiť ukrajinského prezidenta Zelenského, aby umožnil okamžitú inšpekciu údajne poškodeného ropovodu, jeho opravu a sprevádzkovanie v čo najkratšom čase. Položil som otázku, či sme tak slabí v Európskej únii, alebo ide o úmysel definitívne odstaviť Slovensko a Maďarsko od dodávok tejto ropy. Vyjadril som aj presvedčenie, že neustálym odkladaním opätovných dodávok ruskej ropy prezident Zelenský nelegitímne zasahuje do volebnej kampane v Maďarsku s cieľom výmeny súčasnej maďarskej vlády. Obdobne ako v telefonáte s predsedom Európskej rady Antoniom Koštom pred summitom, aj dnes som potvrdil pripravenosť Slovenska prijať ďalšie opatrenia proti Ukrajine, ak jej politické vedenie bude naďalej úmyselne ekonomicky poškodzovať Slovensko. Ako je všeobecne známe, už sme prijali jedno recipročné opatrenie a zastavili sme dodávky núdzovej elektriny pre túto krajinu.